Bol mu diagnostikovaný karcinom hrubého čreva, ale ako lekárka to snáď rozoznáš aj sama, nie? Mal prísť pred pol rokom, no liečbu odmietal. Teraz je v kritickom stave. Ale zariadili sme urgentnú operáciu. Nemaj strach. Operáciu povediem ja sám, osobne. Práve, že mám strach. A práve preto, že ju povedieš ty, ale diabol v ľudskej koži. Drauša. Čo sa tu deje? Ale spomeň čerta a zjaví sa ti. Dámy, dovolte, aby som vás oznámil. Toto je naša drahá pani riaditeľka Adriana, inak povedané Adriana Rakovská. Toto je Drahuša Holíková. Teším ma. Jej otca čaká náročná operácia hrubého čreva. Ktorú doktor Hauptmann povedie len cez moju mŕtvolu. A prečo? O čo to ide? Lebo je to prasa v ľudskej koži. Áno, to je. Ďakujem. Ale operovať Adam nezabudol. Tu skôr ide o to, že Drahuša má so mnou výsostne osobný problém. Keď som ešte študoval na Slovensku, tak robila, ako tomu ona hovorí, asistentku, inak povedané podržtašku jednej z mojich profesoriek. No a my... A doktor Hauptmann si dal záležať, aby ma z tej práce vyrazili. Aha, a prepáčte, ale čo to má spoločné s operáciou vášho otca? No. Tak dobre. Poďme na rovinu. Ja si neželám, aby operoval môjho otca človek, ktorý ma podviedol. Aj, Drahuša, no tak, kašli na to. Prosím ťa, kašli na to, veď ja si môžem dať aj voľno. Môžem ísť na golf a operáciu. Nie. Čo? To ani náhodou. Operáciu povedie niekto iný, zodpovednejší. Nie, operáciu povedie doktor Hauptmann. Ale... No tak, Marek, na sálu, okamžite. Holík je kritický, poď. Čože?